Krajiny, ktoré presadzujú tzv. Vojenský Schengen, by mali jasne povedať, aký má mať charakter Európska únia a aký má mať teda charakter Severoatlantická aliancia. Pretože tu sa presadzujú v pôsobnosti Európskej únie výlučne vojenské militaristické opatrenia, ktoré patria poprvé do kompetencie členských krajín, pokiaľ berieme Európsku úniu, a po druhé sú to výlučne otázky vojenskej spolupráce medzi krajinami, ktoré sme zase zverili na pôdu Severoatlantickej aliancie. Takže z tohto hľadiska, ak tu máme jeden vojenský pakt, ktorým je Severoatlantická aliancia, ja nesúhlasím, aby sme ho nahrádzali Európskou úniou, respektíve, aby sme popri ňom vytvárali aj druhý vojenský pakt v podobe Európskej únie. Ak sa členské štáty zhodnú na tom, že NATO je prekonaná organizácia, tak ju zrušme a potom sa teda bavme o vojenskej spolupráci na pôde Európskej únie. Ale to, aby sme posilňovali popri existujúcej Severoatlantickej aliancii ešte aj nejakú vojenskú militaristickú dimenziu Európskej únie, tak toto nemôže slúžiť bežným ľuďom, toto nemôže slúžiť pracujúcim a ich rodinám.